Ako inak vám predstavím svoje podnikanie, než cez fotografie toho, čo už odišlo mojim zákazníkom. Volám sa Lucia, stojím za značkou Milado a vyrábam originálne darčeky a vzdelávacie pomôcky, ktoré prioritne tešia detičky a učiteľky. Všetky produkty si navrhujem sama a mnohé veci aj vlastnoručne vyrábam. Snažím sa vymýšľať darčeky, ktoré deťom nahrania napríklad sladkosti a zároveň majú vzdelávací charakter. Učiteľkám zas také, ktoré využijú v práci a nezapadnú prachom. Chcem, aby moje produkty mali reálnu hodnotu a boli praktické, ale zároveň prinášali radosť a vzdelanie a boli aj pekné. Grant by som využila na rozšírenie prevádzky a zamestnanie niekoho ďalšieho, pretože mnoho činností už musím delegovať. Týmto spôsobom by som chcela ešte viac efektívniť výrobu a ponúknuť lepšie služby. Recenzie na mojej stránke sú dôkazom toho, že to robím dobre. Moji zákazníci sa ku mne radi vracajú, čo je pre mňa tou najlepšou spätnou väzbou. Toto je Milado.